Nastala tá dlho očakávaná chvíľa, keď vyžrebujeme víťaza tohto krásneho červeného traktora. Ja sa ale najprv spýtam doterajšieho gazdu tohto traktora, čo vlastne náš divák vyhráva. Výherca vyhráva traktor Branson F36 RN s čelným nakladačom a trojbodovým závesom kategórie 1. Prezraďte nám, aká bola správna odpoveď na súťažnú otázku. Správna odpoveď bola odpoveď A, a teda každý traktor Branson má štandardné vybave čelný nakladač. Kým vyžrebujeme výhercu, spýtam sa pána doktora, či máme pripravené všetko v súlade so zákonom aj štatútom súťaže. Áno, nech sa páči, môžete pristúpiť k žrebovaniu. Takže poprosím kolegynku Evku, aby vyžrebovala toho šťastného výhercu. Výherca poslal SMS správu 21.2. o 10.26. Telefónne číslo výhercu samozrejme zverejniť nemôžeme, ale my sa mu pokúsime už o chvíľočku dovolať, vy budete pritom. Ja sa ale najprv spýtam pána doktora, či prebehlo všetko v súlade so zákonom aj štatútom súťaže. Osvedčujem, že žrebovanie prebehlo v súlade so štatútom a so zákonom. Dobrý deň, vy ste sa zapojili do televíznej súťaže farmárskej revie o traktor Branson? Dobrý deň, áno. Takže ja vám gratulujem, vy ste ten šťastný človek, vy ste ten, ktorý ste traktor vyhrali. Gratulujem vám. No, ďakujem, to je naozaj. No, práve sme vyžrebovali vás ako víťaza. Môžete nám povedať krstné meno a odkiaľ ste? Ja sa volám Tomáš a som z Liptovského Hrádku. Veľmi pekne vám gratulujem, teším sa s vami. Tešíte sa z nového traktora? Bože, ja som rád, výborné, super, naozaj som šťastný, ďakujem. Môžete ho aj využiť niekde na gazdovstve? Áno, áno, samozrejme. Traktor vám určite veľmi radi doručíme a ak budete súhlasiť, prídeme tam aj s televíznou kamerou, aby sme aj ostatným divákom ukázali, kto ho vyhral. No, nie som proti. Tak sme veľmi radi, tešíme sa, verím, že sa stretneme, uvidíme a ukážeme aj našim televíznym divákom, kto vyhral traktor Branson. Ešte raz gratulujeme. Ďakujem, výborne, super, naozaj super, ďakujem, zatiaľ. Dovidenia.